Je aj krásny nový deň. Byla a zapadá slnko. Ideme natočiť video. Tak. Ideme natočiť. Dobre. Minecraft. A screen recorder. Nahrávať. Čauko ľudia, vítam vás u nového videa. Vydané. No, ja sa idem vyspať. A idem volačo vybaviť s Arnoštom. Tak. Tak. No, pírko. Takže idem si pre svoj look. Kuchynský luk a kuchynské šípy. Tak. A ideme. Tak, nový krásny deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Nový krásny deň v dedine. Dobrý deň. Dobrý deň. Jaj, nový krásny deň. Jaj, toto by som nemal robiť, ale tak. Kde mám šíp? Tak nič. Tak nevadí, tak som prišiel o šíp. Vôbec nevadí. No. Stan pre viacerých. Mačka tam je. Tak, pustím ťa. Dobrý deň. Dobrý deň. Na čo sa to pozeráte? Na strom. Pane, ale vy nepozeráte. Jej. Na strom? Pane, kam bežíte? Ja neviem. Pane. Haló? Tak nič. Tak asi vláde išiel. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo vám odkazujem. Čo? Že natáčanie není sprostosť. Nie, prosím, nerobte to. Prosím, mám rodinu. Nerobte to. To je asi tým, že by som mal prestať hrať CS. To je asi tým. Tak nič, dovidenia. Dovidenia a ja si vás aj zapamätám. No určite. Tak. No ja idem pozerať niečo na internete, na mobile a tak.
myslím, že krásny deň. Tak potrebujem si umyť ruky. Jednu ruku si umyjem, potom druhú. Ne! Môj mobil! Haló? Môj mobil nefunguje. Ja potrebujem nový mobil. Tento už nefunguje. A mal by som ho asi aj zahodiť. To aj asi urobím. Áno. Super, takže pokazil sa mi mobil. A teraz neviem získať svoj plat. Fakt dokonale. Ako to mám teraz vedieť? Jaj. Nevadí. Nevadí, vôbec to nevadí. Takže ja idem nájsť na internete nejaký mobil za dobrú cenu. Takže dáme mobily, smartfóny, Samsung, potvrdiť, Samsung Galaxy A5, bože, 8 GB, to nechcú. Nejaký nový. Z Fold, naozaj. Tak, čo tak, nejaký nový. Samsung Galaxy S24 Ultra. Nechcú. Samsung Galaxy S23 FE. Kupujem. No a teraz len dočkať, dokým mi to príde. To zase bude čakať. Nevadí. Aj tak. Myslím, že to ešte bude dlhá cesta, dokým mi to príde. No. Veľmi dlhá. Naozaj, veľmi